400, prava 5 reš. Prava 5 reš, prava 5 reš, prava 5 reš, a 400, retarder sprava šmíka, retarder sprava možno šmíka, retarder sprava možno šmíka, možno šmíka sprava, 150, ľava 5 stredom šmíka, ľava 5 stredom šmíka, ľava 5 stredom šmíka, ľava 5 stredom, 250, 250, prava 1 hore, prava 1, prava 1, a za pravou 1, 80, prava 5 reš, 80, prava 5 reš, prava 5 reš, prava 5 reš, 200, retarder zľava, retarder zľava, retarder zľava, retarder zľava, a 300, 300, ľava 2 do pravej 2, ľava 2 do pravej 2, ľava 2 do pravej 2, a bude 250, 250, ľava 2 šmíka do ľavej 2, ľava 2 šmíka do ľavej 2. Do pravej 2, 150, horizont 20, prava 5 šmíka, pozor, horizont 20, prava 5 šmíka, pozor, prava 5 šmíka, pozor. Prava 5 šmíka, pozor, čo? Prava, čo? Ľava som počul. Tak práva, že to je jedno, 250, 250, prava 3 dlhá, prava 3 dlhá, prava 3 dlhá, za ňou 300, prava 3 dlhá, 300, a retarder sprava šmíka, retarder sprava šmíka, to je ten Jano, retarder sprava šmíka, či nie je to 400, poď, aj, skús. Idem tlačiť, idem. Retarder šmíka, pozor. 50, prava 4 šmíka, prava 4 šmíka, prava 4 šmíka, a 50, ľava 5, ľava 5, ľava 5, do pravej 5, prava 5, poď, ľava 3, do pravej 3, a prava 3 do pravej 4, prava 4, prava 4, prava 4, 200, prava 1, prava 1, 200, a ľava 10 reš, ľava 10 reš, ľava 10 reš, 10 reš, ešte vrtí, do ľavej 2, ľava 2, 200, a prava 4 reš do ľavej 3 reš, prava 4 reš do ľavej 3 reš, prava 4 reš do ľavej 3 reš, ľava 3 reš, 100, prava 10, čo? Prava 10, prava 10, 50, ľava 3, ľava 3, a 20, ľava 5 reš, ľava
reš. 400, práva 5 reš. Práva 5 reš. Práva 5 reš. Práva 5 reš. A 400. 400. A retarder sprava šmíka Soto. Retarder sprava šmíka Soto. Retarder sprava šmíka Soto. 150. Ľava 5 stredom šmíka. Ľava 5 stredom šmíka. Ľava 5 stredom šmíka. 250. 250. Hore prava 1. Prava 1. A za pravou 1 80. Prava 1 80 a prava 5 reš. Prava 5 reš. Prava 5 reš. Prava 5 reš. 200. 200. Retarder zľava. Retarder zľava. Retarder zľava. A 300. 300. A ľava 2 do pravej 2. Ľava 2 do pravej 2. Ľava 2 do pravej 2. Prava 2. 250. 250. A ľava 2 šmíka do ľavej 2. Ľava 2. Ľava 2 šmíka do ľavej 2. Do pravej 2. Do pravej 2. Prava 2. A 150. Horizont 20. Prava 5 šmíka pozor. Prava 5 šmíka pozor. Prava 5 šmíka pozor. Prava 5 šmíka pozor. 250. 250. A prava 3 dlhá. Prava 3 dlhá. Prava 3 dlhá. Prava 3 dlhá. Za ňou 300. 300. 300. A retarder sprava šmíka. To je ten náš. Retarder sprava šmíka náš. Pomaly pišta. Brzdi, brzdi. Brzdi. 400. 400. Retarder zľava šmíka veľmi. Bude retarder zľava šmíka veľmi. Retarder zľava šmíka veľmi. Retarder zľava šmíka veľmi. Šmíka veľmi. 200. 200. Poď. 200. 200. Prava 1. Prava 1. A za pravou 1. 150. Retarder sprava. 150. Retarder sprava. Retarder sprava. A za ním 50. Prava 4 šmíka. Prava 4 šmíka. Prava 4 šmíka. A 50. Ľava 5 do pravej 5. Ľava 5 do pravej 5. Ľava 5 do pravej 5. Tak, daj si to. Dobre, poď, poď. Ľava 3 do pravej 3. Prava 3 do pravej 3. Prava 3 do pravej 3. A do pravej 4. Do pravej 4 a 200. 200. Poď, poď, 200. Prava 1. Prava 1. A 200. Prava 1, 200. A na konci ľava 10 reš. Ľava 10 reš a mokro. Ľava 10 reš, mokro. Ľava 10 reš do ľavej 2. Do ľavej 2. Ľava 2. 200. 200. A prava 4 reš do ľavej 3 reš. Prava 4 reš do ľavej 3 reš. Prava 4 reš do ľavej 3 reš. Ľava 3 reš. A 100. Prava 10. 100. Prava 10. Prava 10. 50. 50. Ľava 3 a 20. Ľava 5 reš. Ľava 3, 20.
prava 5, ľava 4, res 50, prava 5. 50, prava 5, prava 5. Poď ešte ďalej. Poď, ďalej, ešte, dobre,